Dobrý deň, vítajte v predajni Modelová železnica. Veľa zákazníkov sa nás pýta, ako začať s modelovou železnicou. Dnes si povieme pár informácií o štartovacích setoch, ktoré predstavujú ideálny začiatok s modelovou železnicou. V našej ponuke nájdete široký sortiment analogových a digitálnych štartovacích setov. Pokiaľ položím na kolajisko analogovú lokomotívu, tá je napájaná jednosmerným prúdom. Ak dám na kolajisko dve lokomotívy, obidve pôjdu rovnakou rýchlosťou, rovnakým smerom. Na rozdiel od toho, v digitálnom kolajisku, pokiaľ položím na kolajisko rôzne lokomotívy, viem ich ovládať oddelenie od seba, vedia ísť inou rýchlosťou, iným smerom a môžu byť ovládané viacerými ovládačmi, vrátane smartfónu alebo tabletu. Viac informácií o obsahu analogových a digitálnych štartovacích setov nájdete v ďalších videách.